Všetkých vás tu vítam. Pár mesiacov dozadu, na jeseň v roku 2011, sme mali prednášku o 3G sieťach. Dnes sa posunieme ďalej a budeme hovoriť o 4G sieťach, ktoré sú nastupujúcim trendom v mobilnej komunikácii, kde teoretické rýchlosti dosahujú až 120 megabitov za sekundu pri downloade. A prídu nám o tom porozprávať ľudia, ktorí sa priamo na týchto technológiách, respektíve na ich vývoji podielajú. Predtým, ako privítam samotných prednášajúcich, tak chcel by som poprosiť šéfa CN Group na Slovensko o pár slov. Ďakujem. Moje meno je Peter Janík, ja šéfujem spoločnosti CN Group, respektíve CN Resources. Ja by som vás na úvod teda chcel privítať na tejto prednáške a povedať len 2-3 vety o nás. Sme spoločnosť, ktorá pôsobí, funguje už vyše 14 rokov. Zaoberáme sa outsourcingovými službami v oblasti vývoja softvéru a v oblasti telekomunikácií, takže ako vidíte, to sú hlavné naše domény: vývoj softvéru, konzultačné služby a vývojové služby v telekome, vývoj mobilných aplikácií, vývoj embedded aplikácií. Ja by som vás aj pri tejto príležitosti chcel pozvať, ak sa chcete detaľnejšie dozvedieť o nás, organizujeme alebo zúčastní sa naša firma Job Fairov a pre vás najbližší bude tu v Bratislave na Fejke 27. marca, takže ste vítaní, prídite sa na nás pozrieť, môžeme sa detaľnejšie porozprávať a ak budete mať záujem pracovať pre nás, tak môže to byť príležitosť pre vás. Dúfam, že prednáška vás bude zaujímať, budete mať zvedavé otázky. Ja už ďalej nebudem zdržiavať a poprosil by som môjho kolegu Michala, aby sa ujal slova. Takže dobrý večer. Tak ja začnem túto prezentáciu o 4G sieti, ale radšej to budeme nazývať LTE sieť. Takže toto bude fakt iba v krátkosti. Takže už som bol odprezentovaný, že sa volám Michal Mardiak. Robím v CN Group firme vlastne 2 roky. Nastúpil som tam hneď, ako došiel tento projekt na Slovensko. A pracujem tam ako telekomunikačný analytik v debugging týme, čiže mojou úlohou je hľadať, kde je problém, keď sa chce mobil spojiť so základovou stanicou. Takže ja by som to mohol niečo o tom vedieť. Takže čo by som vám dneska o tom povedal? Niečo si povieme na úvod, potom také nejaké fakty, že prečo to asi prišlo a čo nám to dobre donesie, kde sa to využíva a čo do budúcnosti. Takže na úvod. Tak podstatné je asi vedieť, že čo je toto LTE. Tak ako to môžete vidieť, je to ten Long Term Evolution. Je to nejaký štandard bezdrôtovej komunikácie pre mobilné siete. Prvýkrát bol predstavený v roku 2004 spoločnosťou Docomo, to je najväčší japonský operátor. Vtedy to vlastne predstavili iba v nejakej teoretickej úrovni. Potom sa na tom začalo pracovať a prvýkrát to bolo v roku 2009 predstavené v škandinávskych krajinách, kde to doteraz funguje. Bolo to vlastne postavené na tých predchádzajúcich technológiách, aby to bolo spätne kompatibilné, či už to bolo s tou 3G sieťou alebo s GSM sieťou. Je tam taký celkom pekný obrázok, to je tak, aby ste vedeli, že kde sa budeme zhruba pohybovať. Tak toto EUTRAN, to je vlastne tá LTE časť. Čiže je to vlastne spojenie tých mobilov alebo modemov s tou základovou stanicou, kde sa to potom ďalej prenáša do nejakej core siete a ďalej napríklad do internetu. Tá 4. generácia sa skladá teda z toho LTE a zo SAE, to je vlastne tá core sieť. My sa budeme baviť čisto o tom rádiovom rozhraní, lebo teda to je to najzaujímavejšie, čo tam prináša táto technológia.
No kto stojí za LTE, tak je to taká celkom známa organizácia volá sa Third Generation Partnership Project, čiže 3GPP. Je to taká veľká štandardizačná organizácia telekomunikačná, ktorá ukončila tento štandard, alebo teda ten prvý release toho štandardu ukončila v roku 2008, čo je celkom taká pomerne nová technológia a bola to posledná technológia, ktorú ukončila v tej štandardizácii. Je to prvá technológia, ktorá je pripravená pre NGN, čiže siete nasledujúcej generácie. O tom si povieme neskôr, že čo to vlastne je, alebo teda prečo to je pripravené pre to NGN. A teraz sa skôr zastavíme pri tom 4G. To veľmi dobre to vyzerá, keď sme tam napísali, že 4G mobilná rýchlosť budúcnosti. Ono to není úplne, že 4G. V dnešnej dobe čím viac G, tým lepšie, ale 4G ako technický pojem zadefinovala ITU-T, to je ďalšia štandardizačná organizácia telekomunikačná, ktorá definovala nejaké vlastnosti, čo to musí mať. LTE spĺňa niektoré z nich, napríklad, že to je sieť založená na IP, ale takisto niektoré z nich nespĺňa, napríklad tie prenosové rýchlosti. Prečo k nám prišlo LTE? Tak tento slajd bol veľmi zložitý, ale tak som vsadil na nejakú dobrú hru. Tak v roku 2011 v novembri bola predstavená hra Call of Duty. Bolo to vlastne považované za jeden veľký marketingový úspech počítačovej hry, keď za prvých 5 dní sa predalo 25 miliónov kópií a tá hra zarobila viac ako $750 000 $. No ale keď sa na to tak pozriete, tak otázka znie trošku inak. Na svete je 7 miliard ľudí, takže 25 miliónov je veľmi malá časť a určite budú mať viac jak $750 miliardy. Takže otázne je, že kde vlastne tí ľudia chodia. A je to asi jasné, že kde. Je to na internete, napríklad na Facebooku, že ako môžete vidieť 845 miliónov užívateľov, to bol nejaký údaj zo začiatku roka 2012, takže v dnešnej dobe sa to všetko hýbe na internete. A v tom dolnom riadku môžete vidieť, že tie tržby z toho LTE za jeden rok sa viac ako strojnásobili. Takže asi to je naozaj o internete. Tuto to je takisto naznačené, že tieto grafy to bolo čisto ilustračné, že aké percento ľudí chodí za videami. Vybral som videá preto, lebo keď si to určite viete, na internete idete na YouTube, tak musíte mať celkom dobrý internet, aby to za niečo stálo. A je tam vidno, že aj tie staršie vekové skupiny sa začali vyhľadávať na internete video a tie staršie vekové skupiny sú väčšinou solventní ľudia. Takže na nešťastie je to všetko o peniazoch. Tak tu je niečo z toho technického hľadiska. Tam vľavo to je štruktúra kanálov pre tú 3G sieť a vpravo je pre tú LTE sieť. Keďže som vám v uputávke slúbil, alebo sme vám slúbili s kolegom, že to nebude moc teoretické, tak môžete posúdiť, že tá ľavá časť je taká trošku veľa šípiek, veľa chaosov a inžinieri, aspoň väčšina inžinierov, čo poznám, sú takí ľudia, ktorí si snažia všetko zjednodušiť, tak uznajte, že tá ľavá strana by sa nám nechcela učiť, tak preto tá práva, tá vyzerá tak jednoduchšie. Ale má to aj iné dôvody. Dobre, tak teda čo nám naozaj prináša? Tak tá vyššia prenosová rýchlosť, ako tu bolo spomenuté, tých 120 megabitov, tak tie rýchlosti sú ďaleko vyššie. Tá najnižšia rýchlosť je okolo 100 megabitov v downlink smere sa bavíme. Samozrejme to všetko záleží od konfigurácie, kde tá rýchlosť sa pohybuje až po rýchlosti vyše 320 megabitov za sekundu. Stále sa bavíme o mobilnom internete, takže kdekoľvek sa pohnete, môžete to mať v aute, kdekoľvek, budete teoretickú rýchlosť dosiahnuť až cez 300 megabitov za sekundu a v uplinku je to od 50 do 80 megabitov za sekundu. No prečo to je možné? Tak to je vlastne tá druhá odrážka. Je to preto, že sa začala používať technológia MIMO. Neviem, komu to niečo hovorí tá skratka, ale tak veľmi skrátke sa jedná o to, že na strane vysielaču a príjimaču bežne to bolo tak, že bola jedna anténa na jednej strane a druhá na druhej a komunikovalo sa. No ale zistilo sa, že je lepšie mať viacej antén na jednej strane a viacej antén na druhej,
lebo môžu prenášať aj rozdielny signál, prípadne keď je príliš chybový ten kanál, tak môže viac signálov prenášať. Takže do tejto technológie prišla MIMO technológia, kde sa to pohybuje až ako 4 antény na vysielacie a 4 antény na prijímacej strane. Takisto táto technológia podporuje FDD a TDD. To tiež som si neistý, či vám to niečo povie, ale je to Frequency Division Duplexing a Time Division Duplexing. Tak v skratke ide o to, že tie jednotlivé terminály, buď tie mobilné zariadenia, ako mobily alebo modemy, buď komunikujú na rozdielnych frekvenciách vysielač a príjimač, vtedy sa jedná o FDD, a o TDD sa jedná vtedy, tuto to je tak trochu naznačené, vlastne v rámci celého toho pásma komunikujú na rovnakej frekvencii, ale rozlišujú sa iba v ktorom čase kto pošle. Takže musí to byť veľmi synchronizované, aby sa vám nestalo, že náhodou mobil pošle v inom čase a základová stanica nebude vedieť, čo s tým. Variabilná šírka pásma. Toto bola jedna z požiadaviek tej 4. generácie, že musí to mať variabilnú šírku pásma. Tuto sú vypísané šírky pásma všetko 100 MHz, ktoré podporuje LTE. Nie je to 4G sieť preto, lebo tam chýba 40 MHz. K týmto obrázkom, toto je vlastne tá flexibilita, kde buď môžete využiť celé to 20 MHz pásmo, kde tento stredný interval je tzv. guard interval, to znamená, je to dostatočne široké na to, aby sa v prípade, že to UIčko, teda ten mobil naozaj komunikuje tesne pri tej hrane, aby sa to nestalo, že to náhodou prejde do tohto spektra. A takisto na to, aby sa zredukovali nároky na to koncové zariadenie, tak podporuje to full duplex, teda klasický telefón. Vy môžete rozprávať a ja môžem rozprávať a počujeme sa navzájom, ale podporuje to aj half duplex, to znamená, že príjmanie a vysielanie sa uskutočňuje na rozdielnych frekvenciách, ale aj rozdielne v čase. To znamená, že najprv ja hovorím a potom vy hovoríte. Čiže nebudeme sa navzájom prekrikovať. Toto má jednu veľkú výhodu. Niekde som počul, že frekvenčné spektrum je veľmi výnosná záležitosť. Na to, aby ste našli 20 MHz pásmo niekde, potrebujete viac úsilia, ako aby ste našli niekde iba napríklad 10, alebo menej, alebo polovicu späť, čiže 2,5. Toto umožňuje, že to nemusí byť 5 MHz celý interval, ale 2,5 môže byť niekde umiestnené v tom spektre a druhých 2,5 hoci kde inde. Takže sa snažili pri tej štandardizácii myslieť aj na to, že predsa to frekvenčné spektrum je preplnené. V čase a vo frekvencii to vyzerá takto nejak veľmi pekne. Takýto jeden obdĺžniček, to je taká základná jednotka, volá sa, že subframe. Trvá 1 milisekundu a v tej frekvenčnej oblasti má 180 kHz. Tento jeden subframe vlastne patrí na 1 milisekundu čisto vášmu mobilu napríklad alebo modemu. Za tú 1 milisekundu môže preniesť, čo chce do tej základovej stanice. Ako náhle ubehne tá 1 milisekunda, tak to koncové zariadenie je povinné sa odmlčať a čakať na to, kedy mu sieť dovolí znova komunikovať. Takže keď sa jedná o milisekundy, čo sú tisíciny sekúnd, tak to musí byť veľmi dobre zosynchronizované. Vďaka tomu vlastne aj tie prenosové rýchlosti išli tak hore. Tak teraz trošku technickejšieho, ale nebojte sa. Čo ďalšie to prinieslo? Tak je to dynamické a k tomu sa pridalo SPS plánovanie. O čo sa jedná? Tak, ako som rozprával, ten jeden subframe je preto jedno UIčko. Alebo UIčko, to je z angličtiny, sa ospravedlňujem, pre váš mobil alebo modem. To je výhodné, keď máte napríklad, keď posielate veľké zluky dát. Potrebujete to naraz poslať a veľa. Vtedy vám sieť priradí tento subframe, povie vám, teraz môžete vysielať a vtedy všetko pošlete. Ale sú také protokoly ako napríklad VoIP, čiže hlas cez IP sieť, ktorá nepotrebuje také prenosové pásmo, ale potrebuje v pravidelných intervaloch odosielať. Keď stále hovoríte, tak stačí v pravidelných intervaloch odosielať, aby vám ten druhý rozumel. No a na to sa v tejto technológii zaviedlo také SPS plánovanie. Volá sa to, že Semi-Persistent Scheduling. A ide o to, že tomu modemu tá sieť dokáže povedať, že tak vieme, že teda
ty asi telefonuješ, tak tebe budeme prideľovať tie zdroje našej siete pravidelne. Čím sa odburala navyše signalizácia, ktorá nebola nutná a tie rýchlosti mohli ísť vyššie. Takisto je tam riadenie výkonu pri uplinku. To znamená, že výhody to prinieslo, že to má lepšie pokrytie, vyššiu efektivitu, lepšiu kvalitu. A taká podstatná pre tých koncových užívateľov je, že váš mobil by mohol vydržať dlhšie na baterku. Keď sa nachádzate, keďže LTE je sieť, ktorá sa skladá z buniek, podobne ako je to teraz, tak tej sieti celkom záleží, že kde sa nachádzate. Pokiaľ sa nachádzate v nejakej bunke a ste v strede, tak môžete vysielať aj vysokým výkonom, lebo nebudete rušiť nikoho iného. Tá sieť vie, že ste v tej bunke, môžete mať veľké prenosové rýchlosti, môžete mať veľký výkon. Problém je, keď sa začnete nachádzať na hranici tej bunky. Vtedy, keď začnete vysielať vysokým výkonom, tak sa vám môže stať, že zachytí vás tá druhá bunka a začnú mať v tej sieti chaos z toho. Takže na to slúži v tej sieti to riadenie výkonu, že vtedy vám povie sieť alebo vášmu mobilu, že teraz nevysielaj tak silno, možno vám klesne rýchlosť, ale nedojde k žiadnemu nejakému chaosu v tej sieti. To menšie oneskorenie, tak to je jedna z požiadaviek, ktoré splnila tá LTE sieť, preto 4G. Volá sa to, že round trip time a je to čas, ktorý váš mobil, čas, ktorý trvá, kým váš mobil pošle niečo do siete a sieť mu to vráti. Je to maximálne 10 milisekúnd. Keďže tie siete, on to všetko znie super, ale tie siete sú chybové. Nikdy nebudete mať ideálny prenos, takže tie ARQ a HRQ, to sú také dva procesy, ktoré sú v tej sieti preto, aby sa zaručila čo najväčšia pravdepodobnosť, že bude ten prenos bezchybový. To HRQ funguje asi na takom princípe, že sieť vám bude posielať tie dáta dovtedy, kým váš mobil alebo váš modem nepotvrdí, že dostali sme to správne. Ale môže sa vám stať, napríklad ste na kraji tej bunky a teraz mobil to naozaj nevie zdekodovať správne. Tak na to je tam ten ARQ proces. Keď to máte vo vrstvách, je to na tej vyššej vrstve, kedy sa tá vyššia vrstva dozvie, že niečo sa deje a asi to nie je dobré, keď stále neodpovedáte, tak tá ARQ vrstva dokáže, tá vyššia vrstva, kde je ten ARQ proces, dokáže znovu vyvolať posielanie tých dát. Tá vyššia vrstva sa rozhodne, že či to poslať alebo to neposlať, že či sú stále na to zdroje alebo nie sú. To ETVS, to je Earthquake Tsunami Warning System, to je taká celkom dobrá, taká dosť praktická vec. Funguje to už aj v 3G sieťach. Je to oznamovanie, že sa blíži nejaké nebezpečenstvo, či už je to zemetrasenie alebo tsunami vlna. V 3G sieťach je to však iba o tom, že vám dojdú základné informácie. To znamená, že valí sa na vás vlna, ale vy neviete, čo máte robiť. Tak preto v LTE pridali ďalšiu vec k tomu. Hneď ako vám dojde takéto varovanie, tak nasleduje dlhšia správa, kde sú podrobnejšie informácie, ktoré vám hovoria, že kam máte utekať, aby sa tie záchranné tábory proste neboli preplnené alebo niečo podobné. Takže mysleli aj na nejakú praktickú časť toho. To, že to je all IP sieť, že je to všetko založené na IP protokole, tak to je ďalšia vec z toho 4G požiadaviek. Čiže v dnešnom svete IP už je snáď všetko, čo zabezpečuje vysokú kompatibilitu aj medzi ostatnými sieťami a protokolmi staršími. Mobilita medzi staršími technológiami, či už sa to jedná o 3GPP, teda z rovnakej štandardizačnej organizácie, alebo aj nie z 3GPP, ako sú napríklad WiMAX alebo CDMA 2000. A tá mobilita sa zvýšila aj na strane toho koncového užívateľa. Takže malo by to fungovať až do rýchlosti 500 km za hodinu. Takže keď pôjdete po diaľnici na Ferrari, tak ešte stále môžete browsovať na Facebooku. A koncové zariadenia a nové služby, no tak na to sa môžeme tešiť. Určite naši operátori niečo zaujímavé vymyslia. Napríklad HD video, HD telka, HD hry, môžete mať priamo online vďaka tým prenosovým rýchlosťam a tie koncové zariadenia v dnešnej dobe cez IP komunikujú chladničky, mobily, všetko možné. Takže snad dojde aj niečo iné ako chladničky.
Dobre, no tak, že aby sme nehovorili iba, že toto snad niekedy bude, tak kde to je? Tento graf je z roku 2011, novší sa mi nepodarilo nájsť, ale tie červené sú krajiny, kde už funguje LTE. Je to samozrejme USA a Japonsko a teda tie škandinávské krajiny, kde to celé začalo. To tmavomodré, to boli krajiny, ktoré plánujú, že to nasadia. Napríklad je tmavomodré Maďarsko a Maďarsko už má LTE. Takisto je, tuším, tmavomodré, už je červené Rakúsko. Aj v Rakúsku to už majú, v Nemecku to majú, v Anglicku to majú. Naozaj sa to rozširuje a tie svetlomodré to sú krajiny, kde prebehli nejaké merania, ale ešte to teda není isté, že či to tam budú chcieť tí užívateľia. Teda tí operátori. Tí užívateľia by to chceli určite. No a úspech tej technológie asi závisí od toho, že či tí výrobcovia to naozaj začnú používať a vyrábať. Tak sa môžete pozrieť, že to sú také, možno tam asi nájdete aj výrobcov svojich mobilov. Tak celkom veľké firmy sa do toho pustili, tak snáď z toho niečo bude. Je tam aj Nokia, je tam Nvidia, čo bola doteraz, čo robila grafiky, ale zapáčilo sa im aj LTE. HTC tam je. No je ich tam trochu dosť veľa. Takže snad toho niečo z toho bude. No na tento slajd som sa naozaj tešil, lebo fakt neviem, kedy budeme spokojní. Ale raz som sa rozprával s takým človekom, ktorý v tých štandardizačných organizáciách bol chairman, teda taký ten predsedajúci tým všelijakým skupinám. Keď som sa ho na to spýtal, že no a však dokedy to takto pôjde, však 3G sieti mám videotelefón a ešte som ho využil iba raz, keď to prišlo. Tak on mi povedal, že LTE je síce long-term evolution skratka, ale že všetci v tom obore dúfame, že to je aj long-term employee, teda dlhodobé zamestnanie. Takže ja dúfam, že dlho nebudeme spokojní, aby som mal čo robiť. Každopádne tá 3GPP organizácia nespí a to LTE bolo pôvodne release 8. Už bol vydaný aj release 9, kde sa pridali nejaké veci k tomu LTE, aby to nejak dobre vyzeralo. Už je aj release 10, teraz sa na ňom pracuje, to je LTE Advanced. To je to 4G, ktoré naozaj bude 4G aj po technickej stránke. A ďalšie tieto releasy alebo vydania sú ešte otvorené, takže možno tak o rok, o 2 roky, keď bude LTE Advanced nejaká prednáška, tak tu možno budete stať vy a ja sa budem na vás pozerať. Takže toto bola moja časť prezentácie. Teraz by som zavolal môjho kolegu Peťa Tolároviča, ktorý vám porozpráva niečo konkrétne o tom, čo my robíme v CN a čo nás baví. Ďakujem za pozornosť. Díky, Michal. Tak, dovolte mi, aby som sa ja predstavil. Volám sa Peter Tolárovič. Vo firme CN pracujem od 2006, sa mi zdá. Nastupoval som ako C++ developer, potom som prešiel na Java developer a potom nejakého telekom analytika a konečne sa dostal aj k niečomu, čo ma naozaj baví, čo je vlastne LTE. Dostal som tu možnosť, že by som robil team leadera pre tento projekt, čo obnášalo nejakého pol roka v Anglicku na zaučení na prenesenie know-how z Anglicka sem na Slovensko. Takže toľko v skratke o mne. No a ja by som vám chcel niečo povedať o conformance testovaní. Má niekto predstavu, čo to conformance testovanie je? Dobre, tak ja by som vám to popísal. Preložiť sa to dá ako testovanie zhody. Predstavme si takú situáciu, že týchto pár ľudí, ktorí sedia v strede, sú zamestnanci nejakej štandardizačnej organizácie. Vyvíjajú štandardy. Správajú nejaký štandard, uzavrie sa to. Títo ľudia vyrábajú telefóny. A na druhej strane ľudia robia nejaké bázové stanice. Čo sa stane, keď ľudia, ktorí sedia na vašej pravej strane, zoberú ten štandard? Pochopia ho nejak, niečo naimplementujú. Ľudia, ktorí robia bázové stanice, prečítajú si štandard, niečo naimplementujú. A nakoniec vznikne to, že každý ten štandard môže pochopiť inak. A väčšina chýb, čo aspoň my vidíme z praxe, čo sa stala reálne, je v tom, že nejaká časť v tom štandarde
nebola prepojená s inou časťou v tom štandarde. Napríklad veľakrát sa nám stáva, že máme vrstvy. Sú tam nejaké základné vrstvy. Fyzická vrstva MAC, RLC, PDCP, RRC a NAS. Dosť často chýba prepojenie medzi tou RRC vrstvou a NAS vrstvou. A je tam strašne veľa problémov, alebo ani tí výrobcovia sami nevedia, že ako to presne má byť. A preto vlastne vzniklo nejaké conformance testovanie. Čiže zoberie sa štandard. Štandard, ako Michal povedal, má na starosti nejaké 3GPP. Spravia špecifikáciu, tu si zoberie nejaký výrobca telefónu a implementuje. No, popri tom štandard vyrába nejaké abstraktné testy. Tie testy si môžete predstaviť ako časti špecifikácie napísať do nejakého abstraktného jazyku. Neskôr vám popíšem, že vlastne ako sa v tom abstraktnom jazyku pracuje, ako je to tam zapísané. No, ale vrátim sa k tým výrobcom telefónov. Oni to implementujú nejak a oni si to potrebujú vyskúšať, či ten štandard dobre pochopili, či reálne to spolupracuje, alebo ten telefón funguje tak, ako je to v tom štandarde popísané. Preto sú to nejaké ďalšie spoločnosti, ktoré zoberú tie testy abstraktné od 3GPP, ktoré sú vydávané každé 3 mesiace, je cyklus, a dajú to do svojho systému. Ten systém potom obsahuje nejakú skupinu 200, 300, 400 testov, ktoré sa dajú oproti tomu telefónu pustiť. A tým pádom, keď ten telefón dokáže spracovať ten test a prejsť cez ten test, tak si môže povedať, že ten telefón dokáže túto špecifikáciu, alebo tá implementácia v tom telefóne je reálne podľa špecifikácie. Ale je tu aj druhá strana, sú to tie základňové stanice. Ako otestovať základňovú stanicu? Tak, keď už máme otestované telefóny, máme ich veľa otestovaných, tak nie je problém zase otestovať tú základňovú stanicu. Zoberiem 10 telefónov, tiež sú tam nejaké testy na tej základňovej stanice, pustím to a týmto spôsobom dokážem zase otestovať tú druhú stranu. Či to naozaj ten telefón dobre už vie komunikovať so základňovou stanicou. Takže vrátil by som sa k tomu TTCN jazyku alebo k tým abstraktným testom. Abstraktné testy sú napísané v TTCN 3 jazyku. Je to jazyk, ktorý bol vyvíjaný ETSI, štandardizačnou organizáciou. Je to nejaká taká tiež, oni spolupracujú s 3GPP, možno sa v nejakých častiach aj prekrývajú. Takže testy sú napísané v TTCN 3 jazyku. Je to taký jazyk určený presne na testovanie. Je veľmi prispôsobený, štandardizovaný na testovanie. Dajú sa tým testovať telekom zariadenia, sú to napísané testy pre automobilový priemysel, čokoľvek, čo treba otestovať. Veľmi jednoducho sa v ňom pracuje. Uvidíte neskôr, mám tam taký nejaký slajd s kódom. Neviem, určite ste videli C++, ako vyzerá, určite ste niektorí videli ASN, keďže dúfam, že niekto je tu aj z Telekomu a študuje Telekom. Tak keď si dám tieto dva jazyky dokopy, tak mi vznikne to, čo mu sa najviac podobá, asi toto DCN-ko. Je to nejaké štrukturované a má to zápis ASN, alebo proste môže to importovať priamo ASN špecifikácie, ASN definície. No a ako môžete vidieť, tak v TDCN 3 jazyku je napísaných už viacero štandardov pre testovanie, alebo viacero suitov, on sa to volá test suite. Sú to nejaké testovacie balíky, čiže je tam testovací balík, ktorým si dokážete otestovať, či vaša implementácia IPv6 je správna. Alebo sú tam balíky na IMS testovanie. Sú tam balíky v neposlednom rade na LTE. Takže, a to je vlastne ten TDCN 3 jazyk. Tu je taká názorná ukážka, ako ten jazyk vyzerá. Hore je nejaká definícia správy. Vybral som také, aby to bolo veľmi názorné. UI Capability Inquiry je informácia, ktorou základňová stanica si vypýta informácie o telefóne. Čiže základňová stanica, keď chce vedieť, čo dokáže telefón, tak pošle UI Capability Inquiry správu. Je to veľmi jednoduchá správa, ktorá len zabaluje cez nejaké elementy vlastne UI Capability Request, nejaký element, ktorý reálne v tom telefóne vyvolá to, že telefón vráti základňovej stanici jeho capability, jeho schopnosti, čo dokáže. Ako to reálne vyzerá v TTCN-ku napísané, tu vidím, že mám zadefinovanú tú správu UI Capability Inquiry, ktorá je vlastne tento blok, zabalená správa. Tá správa sa pošle cez nejaký SRB port. SRB port je nejaký port konkrétny, ktorý je na rádiovom interfejsi. Pošle sa správa
tejto časti sa príjme správa, odpoveď od toho telefónu, kde vráti tú kapabilitu jeho a tým testom sa dá zistiť, alebo týmto zápisom sa dá zistiť, či tá kapabilita sa zhoduje s tým, čo reálne v teste očakávame. Tu je definícia toho, čo my očakávame. Možno sa vám to také dosť neprehľadné, ale ja by som povedal, je to veľmi jednoduché a hlavne, keď s tým začnete robiť, tak je to veľmi jednoduché. Takže to bola len taká názorná ukážka, aby to neboli len holé nejaké veci a štandardy. Ako to funguje v praxi? Čiže máme nejaký testovací systém, kde vnútri je testovací balík, to je to TTC pre LTE sieť. Máme tam testovací systém, čiže to je nejaká testovaná implementácia, tá konkrétna implementácia implementovaná alebo teda špecifikácia implementovaná v telefóne. No a čo sa stane? Čo sa deje? Ten testovací systém urobí nejakú akciu, pošle sa správa do telefónu a telefón urobí nejakú reakciu, pošle nám nejakú správu späť. My tú správu porovnáme a na základe toho povieme, že či to, čo sme očakávali, je to, čo telefón poslal a tým pádom povieme, že je tam nejaký verdict pass, alebo je to fail, alebo proste je to nejaké nekompletné, je to niečo, čo naozaj neočakávame. Takže takto funguje taký test model. Tento slajd vlastne hovorí, na čo sú testy zamerané. Je tam konkrétne testovanie fyzickej vrstvy, čiže testy hovoria o tom, že aké výkony majú byť na bunkách, aké parametre má telefón v sebe nadstavené, nejakú hysterézu, kedy môže prejsť z jednej bunky do druhej bunky. Je tam testovanie MAC vrstvy, čiže nejaké veľkosti grantov, keď chce telefón preniesť nejakú informáciu do základňovej stanice, musí si vypýtať nejaký priestor, kde to môže poslať. Čiže potrebuje ten UL grant. A tomu prideluje tá základňová stanica. Základňová stanica, keď chce niečo poslať do telefónu, tak tiež potrebuje povedať telefónu, že na tomto kanáli budeš mať toľko informácií. A to je ten DL assignment. Je tam RLC vrstva, ktorá slúži na zabezpečovanie tej informácie. Čiže je to v nejakom AM mode, acknowledge mode, alebo je to v UM mode, že sa informácia posiela do telefónu a základňová stanica sa nestará o to, že či to telefón prijal alebo nie. Na to sú tam iné vrstvy. Je tam PDCP vrstva, ktorá slúži na overenie, či ten telefón je naozaj ten, ktorý sa hlási, že ten telefón je. Čiže vyčíta si nejaké informácie zo SIM-ky a spraví sa na základe toho nejaký ciphering, čiže šifrovanie, overenie integrity. Či niekto tú správu nesfalšoval a nepridal tam nejaké ďalšie informácie a neposlal ju do základnej stanice. A potom sú tam tá RC vrstva, ktorá slúži na zabezpečenie spojenia medzi základňovou stanicou a telefónom a NAS vrstva, ktorá vlastne slúži na zabezpečenie spojenia medzi telefónom a tou core sieťou, alebo teda časťami v core sieti. Čiže už reálne overenie, či ten telefón je ten pravý. PDCP vrstva slúži na overenie, či nenastala nejaké zneužitie tých informácií, ale overuje to až tá core sieť v nejakom elemente. No, teraz by som popísal to, čo vlastne robíme v CN na tomto projekte. My to voláme test case debugging, čiže dostaneme nejaké TTC-nko, dostaneme nejaký telefón a snažíme sa tým TTC-nkom a tým telefónom zistiť, že či ten test je dobre napísaný, či náhodou tá štandardizačná organizácia nespravila niekde chybu v tom teste. Takže snažíme sa nájsť, či nie je chyba v teste, snažíme sa nájsť, či nie je chyba v telefóne, a ak je chyba v telefóne, v implementácii telefónu, napísať zákazníkovi a povedať mu, že tuto nemáš pravdu a dokázať mu, že nemá pravdu. Veľakrát sa stalo, že naozaj zákazník tam mal zlú implementáciu. Veľakrát sa stalo, že že špecifikácia nebola dobre napísaná, že bola tam nejaká chyba. Čiže toto je tá naša práca. Ukázať, kde je ten problém. Ukázať, že nie je to správne naimplementované v niektorej tých strán troch. Alebo teda dvoch. Tú tretiu stranu som myslel už zás náš testovací systém, nie NLB. Ale inak ten testovací systém je v konečnom dôsledku základňová stanica. Message Sequence Chart. Je to TTC-nko, ako štandard definuje nejaký výstup. Ten výstup sa nazýva Message Sequence Chart. Ja vám ukážem takú názornú ukážku. V tom Message Sequence Charte môžete vidieť, ako jednotlivé vrstvy, my to vidíme z pohľadu NOB, čiže z tej základňovej stanice, ako jednotlivé vrstvy
medzi sebou spolupracujú. Ako sú nadstavené tie vrstvy, aké konkrétne nadstavenia sú tam dané a kde asi tak a podľa tých nadstavení vieme povedať, že kde asi tak môže byť v tej danej implementácii chyba. Keď sa teraz otvorím, toto je základný test. Dám taký nejaký tu UI Capability Inquiry procedúru, tá by vám mohla byť taká z toho slajdu taká najzrozumiteľnejšia. Ja si ju nájdem. Tu máme. Čiže tu je tá správa UI Capability Inquiry. Ono malo by ju vidieť v tejto strane, keď si pozrete. Ten zápis TDC-kovský, ktorý tam bol, tak naozaj to bola nejaká štruktúra správy. A tu tá správa vyzerá ako reálne rozdekodovaná tým systémom. Neviem, či ste niekedy videli nejaký protokolový analyzátor, ktorý vám zobrazuje správu. Tak to nejak vyzerá. Čiže správa sa pošle cez nejakú PDCP vrstvu, RLC vrstvu, MAC vrstvu, cez fyzickú vrstvu. Je to z pohľadu NOB, základňovej stanice. Sa pošle do telefónu. Telefón na základe toho pošle správu späť cez všetky tie vrstvy a nakoniec tá správa príde k nám do testovacieho systému a tu môžeme vidieť tú UI Capability Inquiry správu rozdekodovanú. Čiže poslal, že podporuje nejaké robust header compression, podporuje nejaké, aké pásma fungujú alebo na akých pásmach funguje ten telefón. Sú tam potom nejaké ďalšie doplnkové informácie. Čiže to len tak ako na spestrenie, aby ste mali takú reálnu ukážku, že čo vlastne robíme. Prepne sa naspäť na tie slajdy. Čo je výstupom tých testov? Alebo prečo to vlastne robíme? Keď chce byť telefón certifikovaný, keď výrobca telefónu chce ten telefón uviesť na trh, tak ten telefón musí mať nejaký certifikát. A aj my, keď chceme ten náš produkt dať do predaja, tak potrebujeme mať tiež certifikáty. Certifikáty sa získavajú takým štýlom, že my, keď prejdeme daný test na našom systéme, na nejakých 2 telefónoch, tak zoberieme tie výstupy z tej našej práce, tie logy, tie message charty, pošleme ich do týchto 2 organizácií. Buď do GCF, to je hlavne pre Európu a vlastne pre celý svet, alebo tá druhá organizácia je pre americký trh alebo pre Ameriku. A každý ten výrobca toho testovacieho systému tam má nejaký účet a každý výrobca telefónu si môže pozrieť, že koľko ten daný výrobca toho systému testovacieho podporuje testov. Čiže na základe toho sa potom výrobca telefónu rozhodne, že ja si môžem kúpiť tento systém, lebo ten podporuje 450 testov. Alebo si kúpim tento systém a ten podporuje zase nejaké špecifické features. Takže na to slúži databáza GCF. A potom aj je tam tá druhá strana pre toho výrobcu telefónov, že keď výrobca chce certifikovať svoj telefón, zase potrebuje mať 2 systémy nezávislé od 2 rôznych výrobcov, aby dokázal získať certifikát na ten svoj telefón. Takže je to taký začarovaný kruh. Najprv výrobca systému potrebuje 2 telefóny, potom výrobca telefónu potrebuje 2 systémy, aby tam proste tá certifikácia dokázala prebehnúť a aby sa nezávisle potvrdilo, že ten telefón alebo ten systém testovací dokáže spolupracovať a má skutočne dobre naimplementovanú nejakú tú funkcionalitu. Michal ma predbehol. Ja som ti chcel povedať niečo o tom LTE. Počul som to od neho, od toho, ako to ten chairman povedal Michalovi. Michal mi to potom povedal, že sa s ním bavil a že čo znamená, ako on vníma to LTE, že nie je to long term evolution, ale je to long term employment. A keď sa pozrieme, koľko tých releaseov ešte je tam LTE Advanced. Tam je to hlavne o tých prenosových rýchlostiach a o tých prístupových veciach, o tej fyzickej vrstve, že tam už je 8x8 MIMO na downlinku, čiže tam sú neskutočne, tam už je, myslím, že gigabit prenosová rýchlosť. Je tam 4x4 MIMO na uplinku, čiže bude tam aj veľká uploadovacia rýchlosť. LTE, alebo teda Release 11, je to hlavne zamerané na nejaké rozšírenie, také službové rozšírenie. Už to nie je o tej prístupovej sieti, ale je to už o službách alebo o servisoch na tej sieti. A Release 12 to ešte stále otvorené, nikto nevie poriadne, čo tam je, ale zase to bude väčšinou o tých službách, o nejakej kvalite a tak ďalej. No. Je to vlastne systém,
ktorý slúži na testovanie toho telefónu. Čiže je tam viacero nejakých simulátorov. Každý z tohto boxu je vlastne jedna základňová stanica a vlastne on dokáže simulovať 2 základňové stanice. Čiže sú tam testy, ktoré testujú, že či ten telefón dokáže prechádzať medzi viacerými, že reálne sa tam simulujú 4 základňové stanice a sú tam nejaké rôzne výkony, či telefón reálne prejde z jednej siete do druhej, alebo teda z jednej základňovej stanice do druhej, simulujú sa tam tie reálne podmienky. No. A vlastne to by bolo odo mňa všetko.